Čaute, takže vítajte pri našej grafickej karte GeForce RTX 12 GB, ktorá funguje absolútne totálne bez závad. Je plne funkčná. My si teraz ukážeme nejaké benchmarky. Testujeme si ju na pár hrách, aby ste teda videli, že všetko s ňou je úplne OK. Tak ako má byť. Mám ju napojenú na DisplayPorte. Teda idem ju predať za veľmi dobrú cenu. Okolo tých 175-180 eur. Skôr tých 180 eur. Takže ideme na to. Vypneme si blesk. Vypli sme si blesk. No a ideme si pozrieť nejaké tie parametre, teploty, benchmarky, takže si môžeme pustiť tento spisík, ktorý nám ukáže teploty a teda. To budeme riešiť potom. Grafika v kľudnom stave sa teploty pohybujú okolo tých 25 až 30 stupňov, má naozaj veľmi dobré chladenie. Je úplne bez závad a je naozaj silná. Zahrajte si na nej najnovšie tituly herné. Ale ja bohužiaľ nemám najnovšie herné tituly na Steam, takže vám môžem ukázať jedine najnovšiu hru, čo mám, takú, čo mám v počítači nainštalovanú, a to je vlastne Resident Evil Village, hra z roku 2021, ktorú absolútne bez problémov ťahá na vysokých detailoch, proste, ale úplne, že absolútne. A dáme si aj World of Tanks na ultra detailoch. Takže pokračujeme, teraz si nájdeme Novabench, aplikáciu na benchmark GPU RTX. Dáme si GPU test. Dáme si pauzu. Uvidíme, čo všetko nám to ukáže a neukáže. Aké bude hodnotenie. No, teraz sa nám spustil test grafiky. Zaťažujúci test. Pripomínam, že grafika je úplne bez závad, totálne bezchybný stav a veľmi dobrý. Má nízke opotrebovanie a bez problémov zvláda 4K videa aj 8K videa. Cena je okolo tých 180 eur, čo si myslím, že je veľmi slušné. Takže tak toto dopadlo. No, my si ideme pozrieť ďalšie grafické veci. Ideme si pozrieť konkrétne ideme si pozrieť teraz takto. Ideme si pozrieť World of Tanks na ultra nastaveniach, ale s vypnutými pásmi, lebo nemám rád, keď tank robí pásy pri hre. A potom si dáme ten Resident Evil. No, takže World of Tanks sa nám už spustil. No a my si ideme dať nejaký prvý fight. Dáme si Renegade alebo T77. Uvidíme. Sa ešte rozhodneme. A dáme si Renegade. Dáme mu nejakú inú kamufláž. Počkajte. Máme a uvidíme, ako bude vyzerať na tejto mape.
Je to úplne plynulo, dáme si nastavenia, grafiky, detaily a dáme si, že ultra. Pripomínam, že FPS bude povoliť stopy pásovakov, to dáme vypnúť a je to na ultra. No a pripomeniem, že na grafickej karte sa samozrejme nikdy neťažilo. Naozaj veľmi dobrý stav. Takže pokračujeme. Môžeme ísť teda na to. FPS 204. Čistá plynulosť. Proste úplná pohoda. FPS sa vám bude pohybovať okolo tých 160 až 220. Naozaj tá grafika je naozaj že brutálna. Strašne silná je. Naozaj asi najsilnejšia grafika, ako som doteraz mal. Všetko ide plynulo. Už po mne pália artiny. Proste parádička, úplná parádička. Takže to VOT. No a toto je posledná časť nášho videa a teraz si odprezentujeme teda tú hru. Ďalšiu. Pustíme si Steam a pustíme si Resident Evil. Takže ideme na Resident Evil Village a ideme si to pustiť. Všetky komponenty sú vo veľmi dobrom stave a grafická karta, ako som povedal, tiež v úžasnom stave. No, všetko som si nastavil na maximálnych, takže ideme pokračovať v hre, v ktorej sme začali. V podstate grafika sa pri tejto hre, pri týchto nastaveniach na ultra ani nezapotí, tam máte FPS cez 100, úplne že totálne bez problémov. Samozrejme, vy si tú grafiku môžete u seba doma aj otestovať kľudne aj 3-4 dní, ak by vám čokoľvek prekážalo, tak vám vrátim peniaze, ale pochybujem, myslím si, že budete skôr veľmi spokojní s ňou. Lebo je akože ozaj dobrá. Nič netrhá všetko úplne bez problémov. Hrám to jednou rukou, takže toť vše.